Určite ju odniekaľ poznám na 100%. No tak asi zo školy, nie? No, práve že neviem. Rozmýšľam nad spolužiačkami, vieš, s ktorými som bol na rande, tak tie boli pekné a táto... Táto nevyzerá najhoršie. Vieš čo, pri tom tvojom neukojiteľnom randení by bolo veľmi zvláštne, keby si si vôbec niektorú pamätal. Mohuš. Tu je. Mám ju tu. Pozri sa. 18 rokov mladšia. Tak... Vyzerá, že má dobré srdce. No, to je dôležité. No, tak ja už asi viem. Počuj, tvoji rodičia musia byť asi teroristi, nie? Čo? Chápeš, že si akože totálna bomba. Pri mne by si takto vybuchol na každú sekundu, chápeš? Potancuj. Poď, poď. Tak poď ty. Poď, poď, poďte tam. Poď, poď, poď. No poď, Turičku, trošku vytancuj. Poď, trošku tancuj, poď. Poď, poď. No poď, poď, poď. Babi, počkajte. Počkaj, počkaj, poď, počkaj. Á, super, super. Krásne. Ja... Ahojky. Čo? Videla som ťa na prednáške. Ja nechodím do tvojho ročníka, ale prednášku profesora Predhorského o otlačkoch som si nemohla nechať uísť. Ty si mu dával perfektné otázky. Aj mňa vždy zaujímalo, že ako sa berú otlačky úplne rozloženej mŕtvole. Prekrasu ťa, sňažku, nezabraví. No, nevadí. Žijeme len raz. No, a potom sme to robili v takej malinkej sprche. No a keď som vytriezvel, tak som radšej ušiel. Ona utekala za mnou, ale nedobehla ma. Myslíš, že je naštvaná? Vieš čo? Myslím, že budeš mať dosť veľký problém.